Máme tu ďalšie video a v ďalšom videu si urobím unboxing, konkrétne teraz na Roventu Karl Lagerfeld 1.12 alebo 12 v jednom. Perfectly cut hair beard, to znamená perfektne si vieš ostriehať vlasy a bradu a dajme tomu ešte aj fúzi, záleží kto ako chce. Tu je napísané, pozri na to, vydrží to 120 minút? Vydrží, že? Máme tu nejaký bled, je to síce čierne, 8 nástavcov, možno ešte aj nosy s tým vieš postriehať, kto vie? Kto vie, to neviem, teda neviem, či to volá kto vie, ale kto vie. Teraz prosím ťa, to je, čo tu je napísané? No, že je hrozný, pretože vydrží 120 minút, áno, je to tam 120 minút, áno, vidíš? 120 minút to vydrží 6500 otáčkov, alebo kmitaní, pardon, 6000... Je to proste 6500 kmitačiek a tu je nos a ešte uši. Uši a nos, pozri, uši a nos. To má chlpaté uši a nos, ten si príde na svoje. Dobre. Máme tu 15-ročnú zákrutu. Zákrutu? Má 15-ročnú zákrutu. No, 15-ročnú záruku. Je tu 15 rokov ti garantujú vlastne len to, že to vedie opraviť. Nie, že 15 rokov máš záruku. Ale zákrutu, keď chceš ísť do toho servisu, môžeš dvakrát zabrať, takže bude z toho aspoň zákruta, keď nie záruka. Toto skúsim takto vypáčiť. Uvidíme. Ja napríklad používam, ja ako žena, ktorej rastie brada a fúzy, používam výhradne aktuálne stále ešte starý Philips, ktorý som dostal. Taký zelený, takže to stačí. Ale keď tu už máme takýto nový, dostali sme olej. Olej, to ma napadá, že predsa to není kečup, ale olej. Ale to môže byť aj 3 litre to len. Ja. Keby to bolo to, tak už sme tu nie si. Teda nie sme. Ale malá kefa na kefovačku. Pozri na to. Tak. Kefička. Tu kefička. A všetko je tu. Krabica je prázdna, samozrejme. A odimateľný kábel, to sa dneska nevidí. To je už minimálne 10 bodov do plusu z 10. Uvidíme, čo to je. USB. No a vidíš, o tomto som rozprával. USB. USB odnímateľný kábel, tak toto má vypadať. USBčko a nabíjačka, nie je to C-čko, ale je to dvojpinovka. Taká istá nabíjačka, ako má Philips. Takže, čo tu máme? Máme tu sáčok, nabíjačku, krásnu lesklu, ktorá sa hneď poškúla, hneď to bude mať otlačky, ale keď to je C-čko, a to není problém, je to 5V, 1A, 5W. Takže tuto to vlastne môžeš vidieť. Vidíš to? Vidíš to? Nevidíš to? Vidíš to? No myslí si 5 voltov. Sáčok, ktorý vie super, lebo na tom sa neuchytí. Neuchytí a už sa to aj chytilo. Pozri sa. Chcel som povedať, na tom sa neuchytí špina, prách a tak. A už sa to uchytilo, lebo to už bolo od továrne. Ale dá sa to určite dať dole. Ja myslím, napríklad vlasy a tak sa to proste na to nenalepí. Predsa to není brúsená koša. Plno na manuálu, čo takto vieš. Toto už bude toto lúštiť, ja teda nie, prídem na to, keď si to dám na tvár a čo mi odpadne, potom zistím teda, čo som zle robil. Máme tu, neviem, zase nejakú klobásu. Zastrihávač Roventa. Celkom ináš kultúrne vypadá na to, že to je čierne, vieš, tá červený, tá červená bodka, to ti hneď príde na to, že, ako Ferrari, no, vieš, ako. Má to grády. Dobre, sila tam je, opatrne chlpky. Tam je intimné partie, niekto tam neodpadne, vieš, že to. No, to je také vtipné. Čierne zariadenie, čierne nástavec. Ale dali aspoň šedé nástavce, just. Prečo to nemôže byť pekné, elegantné, metalizovo šedé? Ale takto, vieš, ako. Pozri, aká pekná kravička. Sem si môže dať nejaké zrní. Keď už ide zabíjať holuby, alebo teda oholiť ich. Takže koľko povedali? Takže nosná hlavica, nosná. Takže na nos. Takže tu máme nástavce. Počkaj, tu je ešte niečo. Tu je ďalšia zastrihávacia hlavica. Tu máme pekáč napríklad.
ešte je žrventaura. Takže zastrievacia ďalšia hlavica náhradná, neviem, síce možno v milimetroch, buď teda náhradná alebo v milimetroch, neviem. To sa zistí, až keď sa zistí. Tu máme nosné časti, ako nos. Tu máme nástavce, povedali, že sú 8 na každú výšku. Výšku, dĺžku teda. Ano, obyčejné také plastové, však to sú na nástavce. Tu je tiež ešte jeden čierny. Tu máme nabíjačku, táblik, olej trinitrotolen, kefičku, taštičku, samotné zariadenie od klobásy, tože ako kalbás, to tu nepotrebujeme. A takto vlastne vypadá celé zariadenie, a keď to zapneme, pozerám, či by sa to dalo využiť na niečo iné, ale aký má to tvar? No, tak ako ja si myslím, že to je toto tvaroval. Nejako to vypadá inak. Ako, pozri sa. Pred spaním sa pekne oholíš. A keď už si v posteli, začína zábava. Už to nejde. Tak, vidíš? Tak toto mysleli. Počkaj, narátame to, takže raz, dva, tri, čtyri, päť, šest, sedem, osem, devět, deset, jedenáct, dvanáct, trináct, čtrnáct, pätnáct, šestnáct, sedemnáct, sedemnáct, strihač, osemnáct, erotická pomůcka, devätnáct. Pritom tu je napísané len dvanáct v jednom. A devätnáct v jednom tam je. Aha, dobré. Takže takto jsme dopadli. Máme tu krásnu vecičku. Tieto nástavce sa mi moc teda nepáči, ale tá nabíjačka je také humusná. Ale dôležité je aspoň, nech to pekne kraja reže a nech to pekne funguje. Je to fakt ako len takáto černotina. Počíš, vážne to dáma. Toto som chcel, aby tu nesvietilo. Hovorím, tak to dám doprava. Tak a kde som? Tam isto, kde som bol, len som zmenil strany. Preto hovorím, že netreba meniť strany. Treba byť lojálny HZDS, takže výradne budeme voliť HZDS. Vlada. Vladimíra Mečiara, vieš ako. A potom nám zabezpečí možno takéto veci. Ty, ale teraz tak skutočne, že to tak vypadá? Ako, to niekto nemôže povedať, že to je, som si len vymyslel. Takto to držíš a robí to takéto zvuky. Tak ako, jak to vypadá? Asi držák na klobáse to nebude. Samotná klobása takto vypadá, že? A toto je čo? Áno, počkaj. A teraz tu máme hlavice. Tu je dvojka, teraz to je dvojka. Tu máme, napríklad, aha, vidíš, tu sú čísla. A teraz keď to chcem posunúť, tak ako sme na tom? Takže mi to vypadlo. Aha, už vidíme. To bude brada, to budú vlasy? Áno. Takže takto to vlastne vypadá. Áno. A napríklad chcem iný nástavec. Vlastne všetky majú, teoreticky. Toto už nie, to sú vlastne defaultné, také silné. Ale tieto dva čierne majú tieto informatívne milimetre v zástrihu. Áno. Ale tieto nie. Tie sú už len takto dané. A toto asi nebude pasovať ani na toto, ale bude to pasovať len na toto. Takže čierne sú na zástrih a šedé sú na strianie. Asi áno. Počkaj. Alebo to je jedno. Počkaj, tak toto dáme sem. Nie, toto je len zástrih. Čierne sú, čierne je na tento adaptér a šedé budú na tento veľký. Áno, je to tak. Nie. Počkaj. Je to tam, dobre. Takže tak, ako som ukazoval a hovoril. Takže toto je, šedé patria k tomuto, čierne k tomuto.
tomu to patrí nič. Takže takto to vlastne patrí. Čo je asi nevýhoda tohto zariadenia, je to, že dali jeden sáčok, ale na toto není žiaden zvlášť, akože nejaké púzdo, sáčok, že všetko je vlastne v jednom a všetko sa teda ako tlčie o seba. Toto mohla dostať nejaké menšie zariadenie, menší sáčok. Takže toto budem musieť zabaliť do niečo, nejaké ponožky, dajme tomu, chápeš, že do niečoho takého malého, dajme tomu púzdo na okuliare, také zipsové mám. Áno, mám také čierne, vlastne to nie je zipsové púzdo na brýle, ale je to vlastne, no tam, čo boli slnečné okuliare, to je také, taká to istá látka, šnúrka hore a o veľkosti okuliarov, presne toto sa tam zmestí, tak to dám, je to chránené bez toho, aby sa to tlklo, ostatné všetko pôjde do kopy, alebo všetko dám do sáčkov takých istých, lebo mám viac takýchto čiernych, takýchto podobných menších sáčkov od slnečných okuliarov, takže takto som to vymyslel, že aby napríklad tieto zastriávače boli spolu, kábel, nabíjačka spolu a hlavice, tieto dve hlavice zvlášť, aby sa teda netlkli a tak, vieš, ako. Ale to môže byť len tak voľne v sáčku, však, alebo tiež to dám do nejakého pústierka. Takže takto to vlastne vypadá táto Roventa, čo tu je napísané? Karl Lagerfeld. Alebo neviem, keby ťa zastavili na letisku, výhranie povieš, že to je len zastrihovač. Nemusíš o tom rozprávať, že si to takto lepíš, si to takto lepíš, ako chceš, môžeš to mať takto nalepené, že dohora, môžeš to takto nalepiť, že to stojí dohora proste, alebo je to takéto lemon koňúva. Takže toľko o tom. Roventa. Roventa, erotické pomôcky od Roventy. A mne sa najviac páči, keď takýto manuál ti dajú. Vieš, kultúra. Nemôžu takú brožúrku spraviť, tak je to. Ale výhoda týchto papierov je to. Veľmi dobre sa s tým zapaluje krb. Lebo to je také čierno-biele, to sú také a veľmi dobre to fištoluje. Lebo preto to je čierno-biele. Lebo Roventa.